Absolútne by sme nemali robiť intenzívne behy, pretože pri nich mávame príliš vysoké pulzy a to môže zle pôsobiť na naše srdce. Obzvlášť, čím sme starší, o to horšie. Preto by sme mali robiť iba pomalé, ľahké behy a držať práve tie pulzy čo najnižšie. Vtedy je to najzdravšie pre nás. No a čo si o tom myslíš ty? Schválne napíš do komentára tvoj názor. A teda máme behať intenzívne tréningy, nemáme behať intenzívne tréningy. Ja by som dokázal opak. Tak si dám intervalový tréning. Veľmi náročný, lebo budem behať maximálnou intenzitou 400-metrové úseky. No a koľko? No, kým budem môcť. Let's go, začínam prvý. Prvý úsek za nami. A zistujem, že to nebude sranda. Prvý máme za 57 sekúnd a bolo to veľmi intenzívne tempo. Skúsime ďalšie úseky tak, ako sa to v intervaloch robí. Snažiť sa nespomaliť a týchto 50 sekúnd držať čo najdlhšie. Prvý za nami a kým moje telo bude vládať, ešte veľa pred nami. Druhý úsek. Druhé kolo za nami. Ideme ďalej. Takto v rámci pauzy, aby bolo jasné, ako tie intervaly robiť. Ja osobne tento krátky interval, a teda 400, cirka 60 sekúnd, držím pomer, výkon a pauza 1:3. To znamená minútu idem bomby, koľko to ide, následne 3 minúty pauza. V rámci pauzy vždy odporúčam chvíľku kráčať, nesadať, nezatuhnúť, hýbať sa. Prejde 3 minúty, kurne, to je za chvíľu, a idem ďalší. Let's go, tretie kolo. Tretie kolo za nami. 59 sekúnd. Je to... Začína to byť veľmi zle. Ale o tom intervaly sú. Intervaly sú proste ťažký tréning. A nasleduje pauza. Ideme do 4. Ďalej a ďalej a ďalej. Pamätaj, že pri intervaloch žiadny úsek nie je posledný. Ideš len ďalší. Každé kolo máš pocit, že tá pauza je kratšia a kratšia, pričom je furt rovnaká. Tretie máme za chvíľku. Začíname 4. kolo. Štvrté kolo za mnou. Už začína mať dosť. Štvrté kolo, rovná minúta, ale už to udržujem len tak. Teraz cítim, že už si siaham na to. Alebo si to len myslím. Každopádne je to ale veľmi nepríjemné. Hovorí sa, že začať rátať opakovania, kola, úseky by si mal až vtedy, až keď to začína boleť, takže mám jedno. Ideme ďalej. Absolútne chápem, prečo je toto tak nenávidený tréning, ale musíš si uvedomiť, že toto je základ v tréningu. Ak vynechávaš intervaly, vynechávaš základ tréningu. Intervaly je nesmierne náročný tréning, ale mne sa na intervaloch páči práve to, že nech máš
akékoľvek problémy v živote, nech ťa trápi čokoľvek. Keď ideš interval, myslíš len na týchto 400 metrov, len ty, tartán, 400 metrov a len to, aby si udržal čas. Nič iné, aby si udržal, zlepšil, vydržal. Všetko ostatné ide bokom, celý svet, si len ty a interval, nič viac. A ide o to, či teraz vystúpiš z tej komfortnej zóny a potlačíš to a pôjdeš ešte jeden. Proste postaviť sa a ísť ďalej. Tak ako ja. Ďalší za mnou. Trošku začínam strácať, koľky to bolo. Podľa sa mi dají. A každopádne 57. Vyrovnal som prvý úsek, čo som nesmierne rád. A strašne dokáže človek precítiť to, koľko si dokáže stiahnuť na dno. Máš pocit, že už to viac nejde? A ešte to posunieš. Ešte zvládneš. Čiže ísť na maximum je strašne relatívny pojem. Každopádne ideme ďalší. 5., 6. Neviem. Ale už idem na doraz. Poďme na to. Minúta 2. Ďalšie kolo. Minúta 2. Už cítim, že začínam spomalovať. Energia dochádza. Teraz sa človek dostáva do bodu, kedy prestáva mať slovo, už ani rozprávať neviem. Intervaly sú náročné pokračovať, nasrať sa a ísť ďalší. Preto ísť intervaly sám si vyžaduje extrémne seba zaprenie, motiváciu. Ešte skúsiť ďalší a ešte zabrať. A ísť tam do toho s tým, že to ešte zlepším, aj keď už to nejde, ale skúsiť to, ísť s tým odhodlaním. Preto vždy je lepšie ísť intervaly v týme, ak ideš s niekým, aspoň s jedným alebo s viacerými, ktorí ťa hecnú do ďalšieho, lebo sám možno skončíš pri 2., 3. úseku, už sa ti viac nechce, ale nevládzeš a pušneš to a ideš 5., 6. Ja už ani neviem, koľko idem. Poďme ďalej. Minúta 9. Ďalšie kolo. Minúta 9. Už. Končím. Končím. Máme to za sebou. Nejako takto môže vyzerať intervalový tréning. Intervaly sa dajú nastaviť rôzne. Ja osobne som teraz šiel 400 metrové úseky, pričom prvý som nastavil na 57 sekúnd, čo už je veľmi intenzívne, čo je zhruba 95-97% môjho maxima. Hej. Bol by som schopný v rámci jedného kola to dokázať o 1, 2, 3 sekundy rýchlejšie, ale keďže som chcel vydržať minimálne 4 kolá, tak som si nasadil cca nejaké takéto tempo. Úlohou intervalu je držať toto nastavené tempo čo najdlhšie. Hej. Čiže keby som si nastavil prvé tempo na
minútu 2, minútu 5, dokázal by som tých intervalov spraviť oveľa viac. Hej? Čiže neexistuje zlý alebo dobrý interval. Skôr v akom období sa nachádzam a aký cieľ pred sebou mám a k tomu tie intervaly nastavovať. Vždy ale tá pointa by mala byť tá, že by som sa mal naučiť behať rýchlo na krátkej trati, preto začať kratšími intervalmi. Ak s niečím takým začínaš, tak o to možno nebezpečne zo začiatku je a nastavil by som tie intervaly veľmi krátke. Možno nie úplne maximálnou intenzitou, ale takou submaximálnou, trošku pomalším tempom, nie úplne nahrost to tlačíš hneď zo začiatku. Obzvlášť keď nie si na to zvyknutý, môže to byť pre telo šok a vtedy to môže byť nebezpečné, môže si niečo natiahnuť alebo ak rozcvičku spraví zle, ale vravím, v tých úplne optimálnych podmienkach sa pri intervalnom tréningu nemá čo stať, aj keď ideš na úplne dno. Hej? Preto odporúčanie, ak pôjdeš niečo také prvýkrát, začni veľmi krátky interval a možno nie úplne na maximum. Choď s nejakou rezervou na nejakých 80 až 90% svojho maxima, nastav si nejaký úsek a tento čas drž na nejakom 100, 150, 200 metrovom úseku. Možno menej, možno viac. Záleží na čom si, koľko máš nabehané. Pravím, ak si úplný začiatočník, radšej menej a postupne. Jediný moment, kedy si povedať, že ozaj končiť, je vtedy, ako náhle začneš v tých intervaloch príliš veľa spomaľovať. Tak ako ja som začal na 57 a končil som na minúte 9, myslím, že minúta 9. Čiže keď už výrazne spomaľuješ, a u mňa to už bolo dávno výrazne, už keď pri takomto intervale, ak spomalíš o 4-5 sekúnd, už je to veľa a už bolo končiť, pretože to telo nezvláda. Ja som to ešte pušol, chcel som vám ukázať, aké to je, ak ideš ešte ďalej a výsledok by bol len ten, že by som len a len spomaľoval. To znamená, telo mi dá dostatočne najavo to, že už máš fakt dosť a už ma proste nepustí. Už som mohol robiť čokoľvek, už som sa mohol akokoľvek namotivovať. Už to proste nešlo. Viete, čo je na intervaloch najlepšie? Ten pocit po nich. Pretože ten pocit po nich je tak jedinečný a spája sa len intervalovým tréningom, pretože si tak siahneš na dno, že sa ti trošku horšie kráča, ale ten pocit, keď si dáš posledné kolečko chôdzou alebo výklusom a máš kvalitne odbraný ten interval, tak myslíš len na toto a užívaš si to jedno kolečko. Je to ako keď si mal 6 rokov a išiel si zo sídliska domov po celom preflákanom dni a zapadalo slnko, teplé počasie. Jediné, na čo si myslel, je buď nič, alebo čo si dáš na večeru. A presne na to myslím aj teraz. Takže jedno kolečko chôdzou na záver, výklus. Ak nevládzeš, kľudne chôdzou a užiť si to. O tom beh je, o tom intervaly sú. Užiť si to. Obzvlášť to jedno posledné kolečko. Ja idem na to. Let's go!